Ahojte, takže v tomto videu sa chcem okrajovo povenovať bezpečnej manipulácii so zbraňou a video je určené pre tých, ktorí sa chystáte na skúšky, ale aj pre tých, ktorí už máte skúšky za sebou a vlastníte nejakú strelnú zbraň, lebo v praxi ste ma presvedčili o tom, že robievate určité veci, ktoré nie sú naozaj v súlade s tou bezpečnosťou a treba ich čo najrýchlejšie odstrániť tak, aby to naozaj vyzeralo dobre a profesionálne a hlavne bezpečne. Takže tu máme náš bezpečný priestor, na ktorý budeme simulovať streľbu, tu máme zbraň. Základné pravidlo pri tej bezpečnej manipulácii je to, že k zbrani sa vždy pristupuje tak, ako keby bola nabitá, takže si ju ideme skontrolovať. Uchopím ju tým spôsobom, že mám prst stále mimo spúšť. Ako náhle ju držím, prst je až hore na závere, tak aby bol viditeľne mimo tú spúšť. Nemám ho nikde na rame, ani nikde pri spúšti, stačí mi nejaké zakašľanie, zakopnutie a dokážem vystreliť. Takže pozor na to. Za ďalšie vyberiem zo zbrane zásobník a idem skontrolovať, či je nábojová komora aj zásobníková šachta prázdna. To urobím tým spôsobom, že chytím záver, stiahnem dole, OK, zásobníková šachta aj nábojová komora sú prázdne, mám to vizuálne skontrolované a zbraň je stále namierená do toho bezpečného priestoru. Spustím záver a idem robiť mierenú ranu istoty. Mierená rana istoty je preto mierená rana istoty, lebo je naozaj odmierená do toho priestoru. Takže namierím, vystrelím. Teraz je zbraň naozaj vybitá, odkladám ju bezpečne prstom mimo spúšť a stále namierenú do bezpečného priestoru.